Ahojte Bratislavčania. Včera obletela slovenskými internetmi správa, že vodič zeleného taxíku chcel prakticky uniesť mladú ženu do Rakúska. Musím sa k tomu ako zakladateľ Hopinu, ako kandidát na primátora, ale aj ako chlap a Bratislavčan vyjadriť. Je to pre mňa absolútne neakceptovateľné a nie je to prvýkrát, čo počujem o takýchto zlých skúsenostiach žien. Dokonca moja známa zažila pokus o znásilnenie. Bola vypovedať na polícii a dotyčného vodiča polícia vyšetruje. Títo vodiči sú na 95% cudzinci, ktorí väčšinou pochádzajú z krajín bývalého Sovietskeho zväzu. Nevedia vôbec po slovensky. Ja netuším, či majú nejaké vodičské preukazy, ale európske rozhodne nemajú a tie, čo majú, či si ich kúpili niekde na trhu, fakt neviem. Títo vodiči nemajú návyky, ktoré sú kompatibilné so šoférovaním v našom meste. Títo vodiči nemajú správanie k našim ženám, našim matkám, našim dcerám, našim sestrám. A ja by som sa veľmi bál pustiť hociakú ženu s takýmto vodičom. Nejdem si teraz prihrievať polievočku, ale ako povedala aj pani Hanzelová na svojom profile, v Hopine môže byť jedno, či ju vezie chlap alebo žena. A je to pravda, lebo my si dávame obrovský pozor na to, s kým spolupracujeme. V drvivej väčšine sú to slovenskí vodiči, ale pracujeme aj s cudzincami. Ale s takými, ktorí tu žijú veľmi dlho, vedia po slovensky, majú slovenské vodičské preukazy. A dávame veľký pozor na to, ako sa všetci naši vodiči správajú k našim zákazníkom. Poskytujeme kvalitnú službu. Problém je v tom, že tu nie je absolútne žiadna kontrola nad tým, kto jazdí v týchto taxíkoch. Sú tu firmy, ktoré majú jednu koncesiu a zamestnávajú 800 vodičov, ktorým platia nejakým spôsobom, určite nie legálnym. Predpokladám, že za nich neplatia absolútne žiadne odvody. Títo vodiči prídu, odídu, sú to poväčšinou, teda z drvivej väčšiny, tí zahraniční vodiči, o ktorých som hovoril. V Českej republike sa tým už úrady zaoberajú, že takéto firmy vznikajú, následne zanikajú bez toho, aby zaplatili za nich odvody a dane. Ďalší problém je, že je tu obrovská nehodovosť týchto vodičov a s tým musíme začať niečo robiť. A tretí problém je, a to je ten najväčší, že obťažujú naše ženy. Ja si myslím, že nastal čas, aby sa kompetentní k tomu vyjadrili. Takže očakávam, že pán primátor, pán minister vnútra, aj pán minister dopravy začnú konať a zavedú opatrenia, aby sa niečomu takémuto predchádzalo.